Devasero Ščus, ja som Dudko a vítajte pri tomto krátkom videjku. Nachádzam sa na nejakej akcii kinologov v Blave, niekde, bože, kde to je? Chmelinská dolina. A sú tu vlastne prehliadky všetkých policajných zložiek z celého Slovenska. Sú tu aj policajti z Česka, celkom fajné to bolo. A tak uvidím, čo z toho bude, aký zostrih. Ináč som tu mal robiť video z mojej praxe, ktoré bude také oficiálne aj na Facebooku alebo YouTube finančnej správy, potom link vám dám na moje okuláre. Celkom fajné to tu je, vyšlo aj počasie a konečne testujem moju športovú kamerku SE 4000. Už som ju raz testoval na Pavku, na Pezinskom amatérskom filmovom festivale, blablabla. Ale tam som to tak zle natočil, že som si povedal, že to ani radšej nevydám. Pavkovci za mnou. Teraz skúsim na takú dať náhľad. Erik, pozdrav! Tam je kámo Žentaj, je tu so mnou, sme spolu aj na praxi, čiže to je super. Je to tu fajné, teraz som dotočil akorát jeden záber, kde vlastne som si dal na kameru takú hračku pre psov a vlastne som nechal, aby pes na to vyskakoval. Get hyper! Get hyper! Get hyper! No, na začiatku to nebolo veľmi dobré, som to dosť pofailil, mám takto doškrabané celé telo, už sa mi kámo Žentaj a za chvíľku to končí. Už sa vyhodnocuje? Dobre, tak potom sa ešte ozvem, ale to je asi tak všetko, čo som chcel. No tak, vidíme sa pri ďalšom videjku. Zdravá. Daj,